už trošku predstavil v tom, že čo chcete povedať. Tak, Aha. Tak dobrý deň, ďakujem veľmi pekne, že mám možnosť tu byť. Ja sa teda v krátkosti predstavím, ja som doktorka, venujem sa nutrícii všeobecne, aj všeobecnej populácii a nutrícii športovcov, klinickej nutrícii, to sú ľudia, ktorí majú nejaké ochorenia a potrebujú pomoc so stravovaním. Pracujem v Inštitúte prevencie chorôb a zmeny životného štýlu tu v Polivite v Martine. A bola som teda poprosená Ľudkom, aby som porozprávala vám niečo o tom, aká je nutrícia dôležitá, aké má miesto a vlastne ako to vieme nejakým spôsobom ovplyvniť, výkon, zranenia, prevenciu zranení, pretrénovania a také. A potom aj niečo o pretrénovaní. Ja by som sa najprv chcela spýtať, že či niekto z vás teda už napríklad sa venoval tomu, že ako má sa sám seba stravovať alebo svoje dieťa v rámci športu. Máte niekto na to nejaké kurzy, vzdelanie, alebo aby som vás neuražala nejakými vecami, ktoré viete, alebo máte zmaknuté, že by som to... Kúpol do mekača. Výborne. Môžeme začať aj tak. Alebo nejaké zdravotnícke vzdelanie, alebo niečo ohľadom nutrície niekto. Že aby som vedela, že aby som to vedela nejako aj zhrnúť do kocky. Dobre. Ja som pripravila potom aj také krátke materiály, ktoré dám pánovi trénerovi na rozmnoženie a potom si ich môžete aj zobrať, sú tam také poznámky. Ja som pripravila dve také veľké veci. Jedna je teda ohľadom toho stravovania ako takého, aj v zmysle a koľko príjmať energie, ako taký športovec by mal sa stravovať mimo zápasy a v deň, keď sú napríklad že kumulované zápasy, že sú 3 za sebou, že ako vlastne doplňate nutríciu priebežne. A potom som pripravila ešte také krátke o pretrénovaní, že vlastne ako to na tom dieťati spoznať, ako sa s tým potom pracuje. A potom budem rada, keď sa budete pýtať veci, ja vám rada na to odpoviem ak niečo. To je jedna časť. A v druhej časti som vypracovala také krátke, čo sú bielkoviny, na čo slúžia, kde ich nájdeme, potom sacharidy, na čo sú dôležité, ako v strave sa k ním správať a tuky. Takže to vám potom nechám a keby ste mali nejaké ďalšie otázky, tak neváhajte cez Ruda alebo som vám to nechala ma kontaktovať, keby ste potrebovali nejaké bližšie informácie. Čo sa týka vecí, ktoré vám budem hovoriť všeobecne, lebo ja vás nepoznám, ani vaše deti nepoznám, ale budem hovoriť všeobecne, čo platí pre tímové športy typu floorball, čiže tímové rýchle hitka, čiže vlastne rýchly nástup, nejaké rýchla akcia, potom chvíľu prestávka tak a v rámci jedného dňa viacej tréningov. Ale ak budete chcieť podrobnejšie informácie, alebo to personalizovať na svoje dieťa, alebo seba, neviem, či aj vy športujete, tak potom by bolo lepšie nejaká osobná konzultácia a riadne rozbor zdravotného stavu aj všetkého, čo k tomu ďalej patrí. Takže mňa oslovil Rudo s tým, že sa chystá, alebo sú situácie, kedy máte deti, že sa plánuje viacero zápasov v rámci jedného dňa, a že ako vlastne pracovať s nutríciou u nich tak, aby nedochádzalo napríklad tej postprandiálnej, čiže tej pojedlovej únave. Určite to poznáte aj sami na sebe, že keď sa veľa najete, tak ste potom unavení, že ako by sa chce sa vám spať a proste odkrvuje sa mozog, nedá sa rozmýšľať a to je práve problém u hráčov, keď poprvom, čo poznáte to dobre? Ja som sa spať stále, takže ja aj teraz by som... A to som hlavný. Tak to skúsim nejako obživiť. Nie, boli. No takže práve to je ten problém, že akoby máme nejaký load trvajúcej práce, zápasu, tam sa minie nejaká energia, spotrebuje sa nejaká tekutina a potom nesprávnou stravou alebo príliš veľkým príjmom v tom ďalšom zápase príde tá únava a vlastne ten hráč potom nevládze, Potom sa tam motá, aj mu to zle rozmýšľa, lebo to nie je len o tej fyzickej, ale aj o tej rýchlej neuromuskulárnom prepojeniu a postrehu, ktorý sa potom spomaluje a vlastne jeho výkon počas toho zápasu je horší a potom to môže už potom iba sa kumulovať na ešte horšie na ten tretí, No, takže najčastejšie je to spôsobené tým, že musíme si uvedomiť, že najzákladnejšie zložky, ktoré jeme, sú tuky, cukry a bielkoviny, A teraz každé z toho má nejakú inú funkciu v tele. A teraz dôležité je to načasovanie, že čo kedy dať, aby to správne zapadlo, aby to správne fungovalo v zmysle dostatočnej energie, Čiže z bielkovín sme zložení v podstate celý. My sme chodiaca bielkovina a chodiaca tekutina. Všetky stavebné svaly, imunitný systém,
krv, všetky zložky, obranné látky sú bielkoviny. Hej? Čiže keď mám nedostatok bielkovín v strave, čo sa týka dieťaťa, nerastie dobre, neprospieva, môže byť kľudne retardácia rastu alebo spodný percentil percentilové tabulky asi poznáte ten rast. A zároveň tam môžu byť častejšie choroby a je to aj, že zranenia, môžu byť zhoršené zranenia šlachové, svalové, lebo svaly a šlachy sú bielkoviny. Hej? Dôležitá bielkovinová strava je počas celého toho trénovacieho obdobia aj na regeneráciu, na svalovú reparáciu a aj na rast ako taký. Hej? To sú bielkoviny. Tuky sú mozog, nervy, sú všetko tuky. Hej? Potrebujeme tuky na správne fungovanie hormónov, testosteróny, progesteróny, ale aj rastový hormón, všetky tie, ktoré stimulujú rast, sú vlastne cholesterolové jadro, čo je tuk. Hej? To všetko je stavebný prvok. My sme zostavení z tukov a z bielkovín. No a na palivo používame sacharidy. Hej? To je ale palivo pre červené krvinky, pre mozog. Mozog funguje v zásade len na cukor, kým sa nedostanete do nejakej choroby, kde prepína na záložný režim. Je cukor. Hej? Všetky tie tri zložky potrebujeme. A teraz ide o to, že máme dieťa, ktoré treba z ráno, má tréning, potom na obed má tréning, zápas a večer má zápas. Hej? A teraz ako to načasovať? Najčastejšie sa stáva to, že po prvom zápase dostane nejaké veľké jedlo, ideálne obed, typu obed, že tam je niečo smažené, lebo to dieťa chutí, hej, nejaký rezeň, alebo proste nejaká veľká porcia jedla, ktorá je zložená hlavne z tukov, nejakých bielkovín a sacharidov. Tuky spôsobujú, že sa akoby ten metabolizmus spomaluje sa vyprázdňovanie žalúdka, ono to tam aj dlhšie potom vydrží v kombinácii s bielkovinami a ono sa potom deje to, že ten zažívací trakt je príliš zaťažený, on sa prekrví viacej, hej, proste a prejde do tej fáze trávenia a vtedy ten človek začne pociťovať únavu. To je jeden mechanizmus. A druhý mechanizmus je, že ak si dám ja napríklad niečo veľmi sacharidové, a nespomalím akoby vstrebávanie toho cukru, tak potom sa stane to, že hyperkompenzáciou tej vysoké hladiny cukru je hypoglykémia a vtedy zase nastáva vlčí hlad, také trast, dekompenzácia a ďalšia únava. Hej? No, pointou toho stravovania je vylúčiť v rámci toho dňa, kedy sa snažíme mať 3 zápasy a udržať si energiu a nebyť unavený, udržať stabilné hladiny cukru a nezaťažovať zažívací trakt príliš tukmi. Tie sa dávajú potom. Hej? Čiže keď mám človeka, ktorému chcem akoby doplňať energiu, tak je vhodné to robiť hlavne sacharidmi a čiastočne malým množstvom bielkovín. A teraz, aby som bola presná, ide o to, že pracovať s deťmi a s dorastom je problém v tom, že ak príliš dbáte na tú nutríciu, že aby sa to sledovalo, tak je veľmi ľahké vyrobiť nejakú poruchu príjmu potravy. Hej? Na to treba myslieť, že treba to tak racionálne vysvetliť, že prečo je to dôležité, ale zároveň netlačiť na to, aby to bolo akoby presne, že toľko kalórií, toľko gramov toho, lebo oni to aj budú dodržiavať, aj to bude mať výsledok, ale ono sa môže stať, že vyrobíte poruchu príjmu potravy, hej. Takže a zvlášť s tínedžermi treba komunikovať citlivo ohľadom toho, koľko jesť, čo jesť a ako jesť, hej. To je extrémne dôležité. Čo sa týka ďalšej veci je dehydratácia, ktorá prichádza veľmi rýchlo. Hej. O tom, ako rýchlo tekutiny sprácame, to je, že v hodine jednej zápasovej vie takýto človek stratiť liter a pol tekutín. Hej. Pokiaľ naozaj sa, a hlavne v tom dorastovom a tínedžerskom veku potia, tak oni vlastne veľmi rýchlo dojdu k dehydratácii. Čo je ešte dôležité, že deti majú oveľa menšie zásoby glykogénu v svaloch, čiže oni potrebujú viac sacharidov ako dospelí na doplnenie. Hej? No, ja som vám pripravila v tomto materiáli aj nejaké, že od koľko kalórií do koľko kalórií by sa mal akože pohybovať takýto príjem, ale je to oveľa viac ako dospelák potrebuje. Hej? Tie deti potrebujú viac a je tam aj oveľa viac cukrov alebo sacharidov ako normálnej populácii. Čo sú sacharidy? Sacharidy sú cukry, patrí medzi cukry, ale nie je to sladkosti a nie sú to sladké nápoje a ovocie. Sacharidy sú komplexné cukry, zemiaky, rýža, pečivo, cestoviny,
zo sacharidov je zložená aj zelenina, ovocie. A potom sú jednoduché cukry, to sú tá glukóza, fruktóza, ktoré máme v ovoci, v ovocných džúsoch a v tých jontových nápojoch býva pridaná glukóza. Hej? A to sú dva rôzne zdroje cukrov. Pomalé, ktoré potrebujeme celý čas, a rýchle, ktoré treba, že počas zápasu len akoby taký rýchly doplnok. Hej? To sú tie také rýchle nápoje, ktoré sa robia počas zápasov. Tie zdroje sacharidov u tých detí sú hlavný zdroj energie. U dospelákov sa môžeme baviť o tom, že keď máme inú nutriciu, že sacharidy sa dávajú nižšie, ale u detí je to hlavný zdroj energie a mal by tvoriť veľkú časť toho denného príjmu. A obzvlášť počas toho ťažkého tréningového obdobia alebo počas toho obdobia, kedy sú nakumulované zápasy. Čo sa týka toho časovania sacharidov, kedy býva prvý zápas? O 9 ráno, hej? Potom býva niekedy o 12. O 11, o 12. Niekedy aj po hodine, niekedy po 2 hodinách, niekedy aj po 3 hodinách. Tu narazíte na ten konkrétny problém, ktorý sa vám stane, že prvý zápas je, pred prvým zápasom, tak čo hovoria o tom, že pred prvým zápasom alebo pred zápasom 4 hodiny približne, 3 až 4 hodiny pred takým zápasom by malo byť veľké jedlo, akoby hlavné jedlo. Nehovorím veľké objemom, ale hlavné. Znamená, že by tam mali nejaké zemiaky alebo ryža, mäso, niečo, hej. Takže 4 hodiny pred zápasom vám vychádza na 5 ráno, čak. No. Čiže hej, už to je akože na začiatok nereálne moc, hej, ale malo by to byť. Ale komu nám nechutí, hej, že to ráno zje akoby takú plnú porciu, hej, že tu budete s tým bojovať, ale je to tak, že napríklad fakt profesionálni športovci kvôli tomu vstávajú skôr, aby to stihli zjesť. Lebo vedia, že proste ten dlhodobý sacharid oni budú potrebovať za tie 4 hodiny, hej. To je akoby to prvé, že pred zápasom väčšie jedlo, ktoré obsahuje sacharidy, bielkoviny, by malo byť tie 3 až 4 hodiny, hej. Potom hodinu pred zápasom by už mal byť nejaké menšie jedlo, nesmie byť plný žalúdok, hej, proste to pálí záha, zle sa robí, proste vracia sa to do úst. Čiže nejakú hodinu pred zápasom by malo byť nejaké menšie jedlo typu toast, hej, že chlebík toastový, šunka a niečo s dochutením, že chlieb je sacharid, šunka sú proteíny a dáte tam aj ketchup, horčicu, niečo, čím sa to dochutia, aby toto dieťa zjedlo, lebo oni sú akože dosť aj náchylní na to chuťové, hej, takže proste nejakým takýmto spôsobom doplniť a už potom počas zápasu už sa doplňa iba rýchle tekutiny hlavne a rýchle nejaké zdroje glukózy priamo, čo môžu byť po viacerých zápasoch, už by som aj rozmýšľala mať doplňať minerálov a glukózy v roztokoch. Pri prvom zápase by stačila relatívne aj voda alebo minerálka. Hej? No, potom ale, keď vlastne skončí prvý zápas, tak potom už je veľmi dôležité akoby dodržať príjem tých sacharidov a bielkovín medzi zápasmi a nepreťažovať žalúdok a zažívací systém veľkým jedlom. Hej? Tam býva akoby taká najčastejšia chyba, aj keď ja vás nepoznám, hovorím akože bežne z praxe situácie, že sa tam po prvom zápase, bo človek je hladný po takých zápasoch, sa zje veľké jedlo a potom príde tá postprandiálna únava na tom druhom zápase. Pointom je, v tom čase tých 2-3 hodín, čo ste vraveli, že sú, udržiavať glykémiu na relatívne stabilnej hladine, doplňať sacharidy a tekutiny. A to sa robí tak, že naplánujete malé jedlá objemovo, kaloricky nemusia byť nízkokalorické, skôr objemovo, aby boli malé a aby obsahovali hlavne proteín a hlavne sacharidy. Čiže medzi zápasmi je to napríklad ovocie, ako sú banány, sušené jablká, jogurty, malé sendviče, nie poschodový z McDonaldu, ale vy máte ten... Ale predstavte, že kto by chcel. Alebo tyčinky, ktoré sú s nízkym obsahom tuku, čokoláda, ktorá je menej tuková, lebo on ten tuk práve spôsobí to, že sa to spomalí, hej? Ako? Kľudne mi do toho skáčte. Máme takú spomienku. Donesli celé vedro z KFC, donesli do šatne po zápase. Medzi zápasmi prišla rodička s plným vedielkom z KFC. No a to je veľmi dobrý príklad toho, že čo sa stane, keď to spravíte. To je vypražané, vyslovene vypražaný tuk, ktorý ešte dokonca aj akože z hľadiska zdravia nevhodný zdroj tuku, lebo máme vhodnejšie
a on urobí to, že ešte to aj spomalí, hej, že proteín sám o sebe sa ťažko metabolizuje, keď je v mese, hej, lebo my ho vieme dostať aj v jogurte, v mlieku, hej, v iných ľahšie straviteľných formách, ak môžeme mlieko piť a mliečne výrobky. Ale ak dám takto, že toto, tak to urobí to, že vlastne sa stiahne krvný obeh hlavne do spláchnickej oblasti, čiže do tej oblasti trávenia, mozog sa zahmlie, chcem si ísť pospať. Hej, to je akože úplne bežná situácia. A z dlhodobého hľadiska to aj nie. Ako ono to je chuťovo, len oni tí výrobcovia vedia, prečo to robia. Hej, tieto všetky potraviny, ktoré strašne ľúbime, to je strašný biznis. Hej, oni presne vedia, čo tam majú dať, aby ste to chceli. Aby to chrumkalo, lebo ideálne, keď to chrumká, aby to bolo tak vychutené, že nám to spraví tú dopamínovú šlehu v mozgu a preto to vyhľadávame. Lenže na to si dávajte pozor, oni tí výrobcovia na tom robia výskumy, oni vedia, prečo tá čipsa je tak veľká, ako veľká je. Napríklad čo sú tie Pringles také v tých tubách, ten tvar to je podložené výskumom, prečo tak je, lebo sa presne vodí do úst, je to presne také, že to chrumne, to je prvý dopamín, druhý, že to je presne dochutené tými umelými dochucovadlami, druhý dopamín a vy chcete ďalšiu a ďalšiu. A to isté platí o tých KFC, to isté platí o čokoládach a o niektorých tých energetických tyčinkách, hej. Je dobré si všímať to zloženie tých tyčiniek, lebo niekedy je to akože ťažký marketing, hej, ako aj tie proteínové veci. Keď si pozriete, že jogurt, proteín, ultra plus, turbo, mega a potom si pozriete obyčajný skyr, tak zistíte, že ten skyr má viac proteínu a je o euro lacnejší, hej, že treba začať akoby pozerať tú kvalitu tých potravín. A vlastne tam získate úplne najviac, možno aj lacnejšie, hej, že nepodľahnú tým marketingovým ťahom. A teraz, dobre, nepoznám vaše deti, hej, ale tak asi nejakú aj odmenu chce medzi tými zápasmi, ale môže to byť nejaká racionálna odmena, hej, že to môže byť... Dobre, no tak ja som myslela nejakú tyčinku, ale tak... Ja nie, že... Takže skúšajte nájsť také zdroje s nimi, že čo by boli ochotní jesť a nebolo by to ťažké hlavné jedlo, hej, že dobre, dajte mu niekoľko banánov alebo aj nejakého ovocia, čo má rád, to je akoby síce glukóza, ale viazaná v celulóze a v vláknine, či sa spomalenejšie vyplavuje, neurobi taký pík veľký, s nejakými rýžovými chlebíkmi alebo s nejakými tyčinkami, toastami, niečo malé, hej, nie že sa prejem na 130%, ale treba len na 70 sa najem, hej, a kľudne viacej, to nemusí byť, že zje 6 banánov, ale že proste si dá postupne pomaly, hej, že nejak to má rozdelené a potom ide do ďalšieho zápasu. Extrémne dôležitá vec je hydratácia. U športovcov, keď sú napríklad hokejisti, tak sa to robí tak, že keď teda chcete zmerať, ako strácajú tekutiny, tak sa to robí tak, že pred zápasom hráča zvážite. Vyciká sa a zvážite ho, hej, koľko má suchú hmotnosť, hej. Potom vlastne celý zápas funguje ako funguje, pije ako pije, hej, povedzme, že podľa toho, ako on si uzná za vhodné, aj keď to nie je správny postup. Na konci ho zvážite, zase sa vycíka a znova ho zvážite. Nesmie byť úbytok hmotnosti viac ako 3%. Ak je 3%, tak už je to dehydratácia, ktorá sa nesmie stať. Tam výrazne klesá výkon, pozornosť a zvyšuje sa riziko zranení. Hej? Čiže to je taký hrubý odhad tej dehydratácie. Viete to aj na farbe moču, napríklad v niektorých športoch sa to normálne meria, hej, tá farba. Ak je tmavý, je to málo, hej, je to málo. Kľudne to môže byť, ja som tam aj napísala nejaké dávkovanie tekutín, ale malo by to byť tak, že pred zápasom tie 3-4 hodiny, keď je aj väčšie jedlo, by sa mal vypiť aj dostatočný objem tekutín. To je okolo 500-600 ml. Hej. Čím bližšie k zápasu, tým menej a počas zápasu sú to tak 100-200 ml dávky, viac nie. Ale malo by to byť, na konci zápasu by mal byť moč stále svetlý a nemal by ten človek mať hmotnosť stratu väčšiu ako 3%. Hej. U detí sa to deje rýchlo a nevplýva na to pocit smedu. On nemusí mať pocit smedu a môže mať úbytok hmotnosti viac ako 3%. Hej. A tá hydratácia, to vidno aj na HRV, na tepovej frekvencii, že tá hydratácia je absolútne kľúčová. Hej. S postupujúcim časom, ako majú viac a viac tých zápasov, tak je tam dôležitejšie nehradiť len čistú vodu, ale pridávať minerály a potom vlastne, ja by som pridávala normálne, čo sú tie izotonické roztoky, kde sú minerály aj glukóza.
Hej, tam sa presne dávkuje glukóza, lebo ten tretí zápas už určite bude potrebovať. Neviem, aké sú skúsenosti, že vy vidíte ako tréneri úbytok toho výkonu akoby z jedného zápasu na druhý, že je väčší a väčší, alebo vidíte tam aj My nejakú si to kompenzáciu? častokrát sme nevedeli vysvetliť, že ten výkyv, že prvý zápas bol excelentný a druhý zápas ešte byť nás navnadil, že v tom druhom to bude ešte lepšie a prišiel prepad. Hej. To sa stalo aj túto sezónu niekedy, že jeden zápas, alebo naopak. Hej. Nevieme si to celkom vysvetliť, že či to je naozaj tá športová stránka, alebo ako to vy hovoríte, No ale tam je to tá, bude je to kombinácia. viacej kombinácia viacej tých vecí. Myslím si, že to bude takto. No ale Lebo zase, prvý zápas- keby si vošla do tej šatne po tom prvom zápase a by si videla, čo tie mamky nachystajú v tých kiskách, miskách, taprvárov tým deťom. Ktorý, ukáž prstom, Rodičia, ukáž prstom, ktorý ho ty schystá. rodičia. V živote. Ale iba v noci. Ja by som sa ešte vrátil na úplne na začiatok, že... Kľudne iné skáčte mi do reči, lebo ja budem rozprávať aj pol roka. hej, To je super. Nie, lebo nie pozor na mňa, hej, ja viem fakt, že Ale no, vieš, to je, že- čas sa už posunul hodinu. Áno, áno. neviem. Nie, normálne ma stopnite, že preskočíme toto, vieme. Stopnite, ja som jej slúbil 2 € za slovo, takže stopnite ju. Hovorí sa, že Myšiarky. že kľúčovými sú raňajky. No, to Ja sa chcem spýtať, že čo a o koľkej Áno. majú jesť 10, 11, 12 ročné deti, keď prvý zápas začína o 9. No, toto je ten problém, že tam je to presne o tom, že 3 hodiny pred zápasom by malo byť jedlo, ktoré obsahuje veľa sacharidov a povedzme, že lebo on sa to potom ráta na štvrti, že polovica taniera alebo až 65% taniera sacharid, potom 25% taniera proteín a zvyšok by mala byť iba ovocie, zelenina. Tak nám Tuk, teraz konkrétne. Teraz nám povedzte, čo je, jedno vajce alebo dve vajcia. A to je presne to, že ja neviem, ako vyzerá vaše dieťa, hej, že či to Vyzerá Ovocový fešák. no krásne ako ja, ale rebry nemá. Ja mám veľké brúko. vyzerá, že poďte všetko zje. Ako by tam ide od koľko má rokov? No 10 bude mať. Teraz som mu vonku dával čepeň. Aha, Ten chlapček má. No. No, výborne. Ide o to, že také jedlo, ako dokáže zjesť normálnu sobotu na obed, to je jeho akoby hlavné jedlo. Ten objem by mal byť predzápasový, len to neviem, či sa vám podarí, hej, lebo to No mi nie je práve že nič. No, a toto býva častejší No, problém. A alebo croissant. Tak 60% z toho. Croissant je No, ale on to zje až po zápase. No dobre, okej. Pečivo je fajn, šunka, dajte tam kečup alebo horčicu a tie 3 až 4 hodiny pred tým zápasom tam môže byť aj trochu tuku, hej, ale nie veľmi, hej, tuku by som sa... On mi začalo strašne vajcia teraz. Vajcia sú super, kľudne, Vajcia, lebo mu to doktor povedal, lebo problémy s zdrojom koľkou. proteínov sú vajcia, tvarohy, jogurty. Keď zoberiete napríklad ovsenú kašu a dáte do nej grécky jogurt, tak tam máte všetko. Hej, Aj zvrátený. a nejakú hrst orechov, a nejakú hrst orechov, ale hrst jeho hrst, nie vaša hrst. Taká praženica môže byť. Praženica je fajn, ale to je iba proteín, hej, a vy potrebujete sacharidový load, hej. Pred takýmto výkonom Také to musí byť, sú. áno, pred takýmto výkonom musí byť 60% tej porcie sacharid, hej, čiže chleba, cestovina, to, že je pečivo, akékoľvek pečivo, hej, rožok, ovsenné vločky, presne tak, hej, to je zdroj sacharidov. A u decka sú sacharidy dôležité viac ako proteín, hlavne keď sa bavíme o tom zápasovom dni, hej, nie mimo to. Takže kľudne, praženica s 2 rožkami, na masle, keď je urobená, alebo na dičku, hej, a to by bolo ako hlavné jedlo, hej. A potom už čím ste bližšie k zápasu, tým sú tie porcie menšie a viacej sacharidové a ideálne beztukové, alebo veľmi málo tuku, hej. A potom na konci, po poslednom zápase, kľudne doneste aj to KFCčko. Kľudne, hej. Čiže to A keď na výmene sú zase ďalšie po zápasy. zápase. Nie, po poslednom. Ale keď sú je trojdňový turnaj. Ale to je jedno, nemôžete ich 3 dní držať bez tuku, hej. To je, Aj? nie. To má byť tak, že keď po tom poslednom zápase... Potom dáme aj 8 do auta jedného. Po tom poslednom zápase potrebujete regeneráciu a
a tá je zase kľúčová cez noc, hej. Takže Vtedy tuky potrebujete bielkoviny, tuky a potrebujete nechať aj sacharidy, lebo glykogen to je vlastne zdroj energie vo svaloch, ten sa syntetizuje v noci počas hlbokého spánku, počas dostatočnej hydratácie a pri dostatočnom príjme bielkovín a cukru, sacharidov, hej. A teraz tam je, to ste nakúpli dobrú tému, je regenerácia a to sa potom dostaneme k tomu Ja by som pretrénovaniu. ešte k tejto téme sa vrátil. Tak na odľahčenie, mám takú skúsenosť, že sme boli na nejakom školskom turnaji v Trenčíne za okolností a ten náš super býval v tom istom internáte a prišli na raňajky. A boli párky s horčicou a s chlebíkom. Ja som v kľude s tým. No, a ja som bol s tým tiež veľmi vyrovnaný som bol, aj mne to chutí, aj chlapcom, všetko, boli sme spokojní, lenže boli malé porcie. No ale prišiel super a tréner hneď mal preslov, že hrajú o 2 hodiny zápas, že párky nie. Ja o 2 hodiny, no, tak to je málo času, no. Že párky nie, len chlebík. Tak to im spravil čistý oni s sacharid. trpiteľským výrazom na tvári zjedli ten chlebík, ktoré im to nie. No a moji chlapci sa vrhli na tie párky, na tých tanierov. Povedali, že sa ich najeť. 2 hodiny pred zápasom, keď už zjete proteínu veľa, už môžu byť zaťažujúce. Už je to akoby za tou hranicou bezpečnou. Povedzme, že 4-3 hodiny, hej. Dobre, ale čo ten tí superoví chlapci? On spravil to, že im dal čistý sacharid, hej, No. že on im spravil... Takže oni bol super sacharidy versus proteíny. Áno, v podstate áno. Kto vyhral? Proteín. Lebo to sú tie rôzne stratégie. Každý tým súťaží, a to napríklad hokejisti, čo sú NHL alebo títo superšportovci, oni majú vlastných nutričných poradcov a každého hráča pozná a on im chystá celé jedlo. A tam bývajú stratégie a tam aj sa vyhrávajú. Oni vlastne tie týmy na toto aj akože niektoré pohoria na tej regenerácii a tom sacharidovom lode. A tam je stratégia, ako máte vy tréneri, že ty pôjdeš tam, ja neviem, hej, utekám tým smerom, tak ten nutričný, že dám im sacharidový load, potom im dám toto skúsime doplniť takto a regenerujú takto a či to funguje alebo nie. To celá veda, hej. A preto som ma pozerala na začiatku, že to je univerzálne, sa to nedá na každého nastaviť, ale v princípe viete, hej, 4 až 3 hodiny pred zápasom, pred prvým zápasom sa môžu normálne najesť, hej. Hodinu pred zápasom im dal chleba, ja by som tam dala aj šunku, nech je tam aj trocha šunky, hej. Kečup je tiež sacharid, nech to zjedia, ale nech to není trojposchodový chlebík, hej, ale proste rozumné množstvo, hej, niečo. A už potom počas zápasov banány, malé toasty, nejaké tyčinky, ktoré nie sú príliš masné, iné ovocie, proste rýžové chlebíky, niečo sacharidové, hej. Kľudne to môžu byť aj ovocné, tie... Znamená tyčinky, ktoré nie sú príliš masné. Musíte začať čítať to zloženie, že... Máte To je to tými malými písmenkami. názov tyčinky, ale to názov tyčinky. Ja predávam Druh. Ja viem, no veď napríklad druh. Druh sú fajn. Ale takéto tyčinky, ja som si Dobré, predstavila, zamýšľanie môže to dávaj. byť aj ovsené. To je proteínové také, alebo také bývajú Nie kadejaké. proteínové, No ale myslím, že že... proteín... No, alebo myslím, že hej. dobrý By som povedala, že Že vraj. hej. Ako ktoré tiež, Ako ktoré. niekde je veľa cukru. Preto hovorím OK, že Pani ja by som... prepáčte, a teraz to tiež súvisí s tým už pokračovaním toho zápasu, že už zápas funguje, už ide plnou Hydratácia, to je na vás. Vy sledujete hráčov, hej. že pijú, ale teraz viem, že oni si nosia ten hroznový cukor. Kľudne. No a tam, že vidím, že tam kotúľa 6-7 tých šulkov. Ja tak ale som si... No a on akože nevládze, lebo som mu nedali a on si hádže tie tabletky do seba, tie hroznové. OK. A to je tak... Si myslíš, že je to talent, ale to je cukor. Že či to nie je jojo efekt, alebo že či to má byť tak. No, ono totiž to tam je totiž od do, hej, vždycky extrém je zle, to platí pre všetko. Keď on toho zje veľa, to je jednoduchý fruktózový cukor, ktorý sa vstrebáva už z úst, hej, vy už keď ho cmúlate, už sa vstrebáva do krvi, hej. Čiže tam ten pík cukru je že do nebička, hej, on vtedy má energiu, aj vládze behať, lenže keď je to v tom píku hore, pankreas si povie, dobre, veľa cukru, ideme na to, vyhodí von inzulín a ten inzulín spraví, že a on ešte ak pri tom behá, tak tie svaly to zožerú, ten cukor a ešte inzulín zvyšok cukru dorazí a vlastne on má potom hypoglykémie, začne sa mu takto ruky triasť, začne byť nervózny, unavený a vlastne potom vyžaduje ďalšie. A potom lieta takto hore-dole a to proste robí únavu, poruchy koncentrácie, hej, že ono tam treba nájsť akoby ten
každý hráč je trošku iný, hej. Ja som napríklad strašne cukrová, ja viem, že ja potrebujem vysokosacharidy, aby som fungovala, ale nie všetci, hej. A treba si to odpozorovať, že kde už ten výkon nezáleží na tom cukre, ale na inom, hej. Ja mám taký problém doma, mám syna, ktorý nenajekuje pred výkonom, lebo ho napína, neviem čo všetko a tak. Tam je stres. Ale zoberie si 3 šľúky hrozného cukru na zápas. A kávu, alebo kofeín nejaký, nie? Nie, má normálnu klasickú vodu, hej, alebo majú to nápoj. Pocovi. Tak nie je to poriadne, No, oni sú ale že čo s tým? No, to je to, že ako profesionálni športovci naozaj sa prinútia jesť a vedia, že to potrebujú a fakt sú takí, ktorí sa fakt zobudia o 4 ráno a majú naplánované jedlo presne 4 hodiny pred, hej, že Ešte môžem ku tomu povedať, že vlastne takíto športovci, ja som čítal aj Vlhová, keď mala nejaký pretek, tak ona ide večer spať, dajme tomu o 8, o pol 9, aby sa zobudila ráno o 4. Áno. A už o tej 7. Už je najedená. je A to najedená, je ešte dôležité, tá dĺžka spánku. Detiská musia spať, hej, oni potrebujú, ak ste viacero dní, tak žiadne pomocovanie, tam fakt musí byť, že 8 hodín spánku, ktorý je narušený strašne veľa vecami, hej. A treba si uvedomiť, že ten spánok má rôzne fázy. Tá regeneračná fáza je len pár hodín z tej celej noci a je úplne kľúčová, hej. Tí deti musia spať, hej. A počas toho spánku sa reparujú svaly, preto musí byť po všetkých už v poslednom zápase musí byť riadne jedlo, ktoré obsahuje bielkoviny, ktoré obsahujú sacharidy, aj tuky, na ktoré sa celý deň zabúda. A vlastne počas toho spánku dochádza k tej regenerácii. A tam si dávajte na to pozor, ak nespí dobre, lebo stres, lebo zápas, lebo neviem, hej, tam je toho veľa. Tak ono, tak potom už to je druhá vec, tak ono potom tá regenerácia sa zhoršuje a vy to uvidíte na zraneniach, bolestiach, podvrtnutiach, šlachách, tendinitida, hej, že sú nejaké šlachy zapálené, svalovice alebo natiahnutý sval, alebo zranenia pri zápase, že proste doskočí, natiahne mu to moc achilovko, niečo mu tam natiahne, hej, že to práve je dôležité na tú regeneráciu práve spánok a počas toho spánku tá reparácia, hej. No čaká nás ťažké doby. V Trenčine večierka o 8. Budeme brať mobily akurát z pokrok. Krudiček o 4. Oni to tak, ako ste vypovedali, to je Tak presne vieš. ten bod, hej. Bolo by to optimálne, ale to Máme je nereálne. Sú to deti, hej, Sú to deti. to sa vám podľa mňa, ak sa vám 50% z toho podarí, tak ste super, hej, lebo Deti sú Mne neúnavné. sa to tak páčilo minule, že ten stretching, vieš, a tie druhé mústvo a tie decká v šatni na mobily, rodičia už stali pre telocvičňou, že a kde máme deti, veď už ideme, sadáme do auta a oni po zápase v kabine. Hlavne ešte by som teda naozaj raz prizvukovala, že treba to s nimi komunikovať tú stravu citlivo, lebo fakt im vyrobíte nejakú poruchu príjmu potravy, hej, a to môže byť na obidve strany, že buď si bude chulostivo sledovať, čo je, ako je, začne rátať kalórie, to sa stáva u tínedžerov často, alebo budú hrotiť proteín, alebo sypať niečo, nejaké tie proteínové doplnky, ale ono by to malo byť potom iba tomu rozumieť, že toto je proste optimálne a používať akoby tie primárne potraviny. Primárna potravina znamená to, čo kúpite u pestovateľa, chovateľa, hej, nie z fabriky poslané, pekne zabalené, hej. A vajcia sú napríklad úplne dokonalý príklad toho, že to je veľmi dobrý zdroj aj tukov, aj proteínu, hej, len tie tuky sú akoby pred zápasom ťažšie straviteľné, ale 3 až 4 hodiny je dostatočný čas. Pýtajte sa. Ja som bol napríklad odchovaný chleba s masťou a s cibulou. Hej, a do 25, skoro do 30 som bol štíhly a parada. A potom som zbachratil. Ale vtedy si nepil Pivo. No a no, tak aj teraz pivko a vypijem pivko. Hej, No to je Jurka. ale že... Ale od A zase nie je, že piva sa chleba s masťou. nepriberá. Nie, práve že ja stále mám rád chleba s masťou a s cibulou ako jedlo chudobné. Vieš, ale ty nehráš, počúvaj, to je ten problém. Ako, nie som všetci proteín, čo ešte len sa vrátim k vám, len aby som nezabudla. Je dôležité, ešte čo sú deti v raste vaše, kde sa sleduje rast, hej, lebo ja mám hokejistov, o ktorých sa starám, deti, hej, martinských, a ak je tam nejaká retardácia rastu, že je nižší, treba pozrieť, či nie je málo kalórií, hej, na tom, aký má tréningový plán, lebo keď mu narátate a zistíte, že on je v nule, nemá z čoho rásť, decko potrebuje mať vždycky surplus, hej. Dospelákovi, keď bude mať aj o 300 kalórií menej ako je, tak bude dobré, ale u decka na rast potrebuje mať surplus, hej. Takže to, a vrátim sa k tomu, chleba, masť a cibula. Bravčová alebo kačacia, najradšej. Ale domáca stopená
priamo s mliečkom, škvarky a tak. Nízkokalorická. 0 proteínu, hej, 0 proteínu. Bielkoviny všeobecne v strave dospelých chýbajú. U mužov až Kváskový tak nie. chleba, kváskový chleba. Tiež nie je bielkovina. Ale to dotýkam, že nie je nejaký, ale dobrý chleba. Ale tie pozostatky škvariek, to si je. Ale tam ide o to, že a hlavne ženy v populácii majú málo proteínu a potom bývate často chorí. To sú herpesy, hordeoly, tu na oku zápaly alebo časté zápaly dýchacích ciest. To býva často z nízkych proteínových, kvalitných proteínov stravy. Hej? Toto presne, že croissant ráno, že je croissant s maslom, s medom a káva, tam je 0 proteínu. Hej? Musíme to stopnúť. Ale vy ste chlapí, toto vy zoberete pol boka kravy a to zviete, vy ste No. povedali, ale žena to neurobí, hej? A na záver 2 horálky si dám večer, okolo 8. Na energiu za 3 hodiny, čo? Ale Keď ja som večer hladný, ja viem, že mám ten... No keď si dáš 4 piva, bude by si bol. Pýtajte sa, čo vás zaujíma, prejdem k ďalším. Raňajky teda treba. Áno. Asi tam neskočí. Lebo si zdvihol. Teraz sa pýtate pre seba, alebo Pre seba, idete? pre seba. Výborne. Čo sa týka ľudí v dospelom veku, tak najčastejším problémom a prečo aj priberáme a máme nadváhu alebo veľa tuku je, že vynecháme raňajky a vlastne počas dňa človek behá, nemá čas, je v strese, sem tam iba dá čo zohne a príde domov a urobí večer útok na chladničku. A ten útok na chladničku je 3000 kalóriový, hej, takže vlastne prepapá si svoj denný príjem plus ešte surplus a priberá, hej. A to sa vlastne kumuluje celý deň nedostatkom vlastne príjmu počas dňa, ktoré si telo vykompenzuje večer a prekompenzuje. Takže odporúča sa proste začať akoby rozdeliť si to symetricky na celý deň a začať raňajkami. Na raňajky tak, aby vám to chutilo, aby to nebolo zaťažujúce, ale zároveň, aby to nebola nejaká len hlúposť, hej. Ideálne, keď je tam naozaj proteín a sacharid, tuk, hej. Keď sa nebavíme o športovcoch, ktorí sú v dni, kedy súťažia, hej, tak vtedy si môžete dovoliť všetky zložky a symetricky to rozdeliť na celý deň. Najčastejšie sú obézni ľudia preto, lebo robia to, že vynechajú raňajky a večer to dobiehajú, hej. A len taká ešte poznámka, alkohol je extrémne kalorický, hej. Keď bola za mnou jedna pani, že jej muž je tučný, že vypije 10 pív. 10 pív je 2300 kalórií, hej, to je proste, že... Podľa toho, či je to 12 sečka, či je to 11 sečka. Keď je smetný. Ale hovorí sa, že jedno pivo je... No, pivo, čo sa týka športovcov, zabrzdí regeneráciu. Hej, to aj hokejistom som prednášala nad týmto Martinským veľkým, že keď si dajú po zápase oslavné pivo, tak si zrušia regeneráciu a potom vlastne ich to, tým, že oni sú vlastne v nejakom zápasovom sezóne, tak ich to v polke alebo na konci sezóny dobehne, lebo to je aj kumulatívne. To nie je len, že v jednom dni, ale aj záťaž tréningová plus zápasová a ja keď to takto robím, ja vydržím, lebo na začiatku sezóny mám ešte energie z toho obdobia, kedy sa viac papá, menej trénuje, ale už v polke a na konci už vidno, že tí hráči proste majú menej výkon. Hej? A to sa práve deje tým, že sa podceňuje strašne regenerácia. To sa týka alkoholu. Že No, keď si asi nejaký neuvažujem. nealkohol... Červenka má rád pivo, takže finále by už Alkohol, nemohol. No alkohol. veď to je. To Že je- dá sa tam prejsť na, ja neviem, na nealko nejaký. Áno. Tretinku je... Dám ešte Ja No keď dobre, mám tretinku. ale aj a s vínom je to ako, či to je ešte horšie. To nie je alkohol. Destilátor, to je To je polka. zelenina. Ja by som sa vrátil v tej podstate, že sme si rozobrali raňajky, situáciu medzi zápasmi. Áno. Hovorili ste, že po zápase si zaslúžia aj to Poriadne, výdavkové áno, stajce, kľudne. poriadne, čo? Hej, ale tak, aby to nenarušilo spánok, Ale- záleží, keď je posledný zápas. Áno. Ak je príliš neskoro, tak zase potrebujete aspoň nejaké 3-4 hodiny na vytrávenie do spánku, lebo potom zase si narušíte trávením spánok. Ale čo hej? pred tým spánkom si No, dať? predtým Povedzme, si- že už je, sme si to KFC dali už po obede ako odmenu a teraz ideme večer. Kedy večer a čo je večer? Počkajte, to KFC ste si mali po poslednom Áno, po poslednom zápase. Po poslednom zápase. No, O posledný zápas 5:00, bol o nejakej 5:00. piatej. O 5:00. A To ideme vieme, že je potom... večer. Tak to už je večer. No jasné. Tak posledný zápas bol o druhej. Máme čas a krmíme sa na večera. Večera by My sme to mala tak byť- riešili, prepáčte, my sme tak riešili, že išli sme že si na pizzu a tak. No, pizza je fajn. Pizza je sacharid, ktorý tam má sír, to je tuk, hej, a má tam niečo na vrchu, čo je šunka alebo nejaká zelenina, takže Kukurica. to je akože OK. Nie je to úplne ideálna strava, hej, povedzme, ale ako odmena pre deti vo vývoji, aby ste nevyrobili nejakú poruchu, je fajn. Oni to vybehajú, to je My sme proste... sa na tú pizzu dostali niekedy o 9, niekedy o 8. Ja no, tak ale keď idú spať, hej, potom, že
To je práve na športovcoch to najťažšie, Lebo tak si to načasovať. skončíme aj o 6.7., čo sa môže stať teraz. Áno. A ideme, všetci sú hlavné a tak uťahané, tak z nich zobrať jedna odmena, jednak to je fakt, ak si také najrýchlejšie, že si do nejaké pizzerie, si zabukujeme nejaké stoly a prídeme tam a si dajú tú pizzu. Vy im viete skrátiť ten čas od konca zápasu do toho jedla tým, že objednáte tú pizzu dopredu a že keď prídu rovno jedlo. No, niekedy to je to komplikované, čiže... Ja viem, všetko toto ohľadom toho je vždy komplikované, hej? Aj tie raňajky, aj to posledné Ale jedlo. bežne to tak robíme, že či sme to nejako tak prestrelili, alebo jednoducho je to tak znúzecnosť, by som povedal. No len tam fakt treba myslieť na to, že ak je na ďalší deň ešte ďalšie zápasy, aby stihli zregenerovať, hej? Lebo to je tiež ťažké, hej? Viete, či to tak vezmem, nie ste elitní na svetovej úrovni športovci, hej? Ale oni si to fakt nedovolia, hej? Ak by ste chceli, tak potom to musí byť Ale disciplína. podľa mňa pomílené To je ten správny výraz, disciplína. podľa mňa pomílené je celý systém toho turnaja, že tie deti končia večer. Hej, a začínajú ráno. Tá disciplína je tiež taká citlivá téma, hlavne u tínedžerov, lebo sa vám ľahko stane, že fakt sa pretrénujú, hej, že tam treba dávať pozor na ten množstvo tej záťaže a či sa nedostanú do toho, lebo pretrénovanie môže byť fyzické, ale aj psychické, hej, a tá psychika tam hrá u tých tínedžerov strašne veľa a môže sa stať, že máte decko, ktoré ste od 7 rokov mali v nejakom proste už vývoji a tešili ste sa, že už pôjde do tých dospelákov alebo tak, a on proste v 16 povie, že s tým končí, alebo v 14, že už ho to nebaví, že to nechce. A tam si treba všímať, a to je na vás tréneroch, prvý príznak takého toho neuromuskulárneho alebo nervového pretrénovania je, že ho to prestane baviť, že začne chodiť na silu a tam potom je to tá disciplína, je taká dvojsečná zbraň, že drž to, choď, musíš a on sa proste dostáva ďalej a ďalej akoby do toho psychického pretrénovania, vyhorenia a už potom ten človek napríklad vypadne úplne, hej, že odíde z toho športu, hej, to je práve taký citlivý vek, že keď sa vám podarí to preklenúť, to násťročné obdobie a nejako to rozumne, hej, že ono sa tak na hrubo, čo som pre ľadový hokej, že decko by malo mať toľko hodín pohybu všetkého, aj organizovaného, aj neorganizovaného, koľko má rokov. Hodín, hej, čiže má 11, maximálne 11 hodín. Tiež som týždeň, hej. Že ja som to rátala s Rudkom vonku, že by to malo nejakých 6 hodín sme narátali, tak to je OK, ale už riziko stúpa so stúpajúcim počtom hodín a hlavne tých organizovaných tréningov, hej, že do toho sa rátajú všetky pohybové aktivity. Problém je, ak on chodí sem na tréningy a ešte chodí hrávať tam a robiť ešte iný šport, treba narátať kumulatívne, koľko je to športu, lebo sa fakt môže stať, že nestíha regenerovať jednak fyzicky, že dôjde k nejakému zraneniu, alebo sa sťažuje, že ho boli nejaký úpon šlachy, alebo šlacha, alebo sval, alebo potom psychické pretrénovanie a to uvidíte, prvý príznak fakt je, že ho to prestane baviť, že začne chodiť na silu. Treba patrať, či tam je nejaký problém v kolektíve, ale môže to byť aj jeden z tých príznakov toho pretrénovania a tam treba potom si s tým človekom porozprávať a buď teda urobiť deload, že na chvíľu bude mať menšiu tréningovú záťaž. U tých slabých foriem toho pretrénovania alebo toho skôr fyzického stačí zo pár týždňov na recovery, na akoby obnovenie, ale ako keď uvidíte už niekoho, kto je fakt, že na tom zle, tak on sa fakt môže stať, že on povie, že už to robiť nebude. Hej, to treba podchytiť dostatočne včas, hej, rozprávať s nimi a ak povie, že on nechce ísť na tréning, tak riešiť prečo. Lebo ono tam potom fakt vstúpa aj riziko zranenia a také prvé príznaky, ktoré sú fyzické, je ranná tepová frekvencia vyššia, ako je zvyčajná. Ten človek je podráždený, môže reagovať na ostatných hráčov v kolektívnom športe nejak inak, akoby zmenenie oproti tomu, ako bol predtým. A môže byť nejaké, sú také dotazníky, že aké úsilie on vykonal akoby subjektívne v rámci daného tréningu, že povie, že dneska sa mi fezlo trénovalo, alebo niečo. A keď je to chronicky, tak to už sú tie prvé fyzické príznaky, že on ešte akože môže podávať výkon rovnaký, ale už subjektívne pociťuje, že sa musí viacej snažiť. Čiže hovoríte o pretrénovanosti. Áno. A to platí aj pre trénerov toto? Chcem sa spýtať. Ja mám ten pocit. To je druhé. Ja mám ten istý pocit. Ja sa vás pýtam, lebo máme tu deti, ktoré celou okolností tejto partii majú 3-4 tréningy za týždeň, hej? Ja som mal to, 5 tréningov a potom majú ešte počas víkendu 2, niekedy 4 zápasy. 4 zápasy. No. Nejaký deň musia mať regeneračný, kedy nerobia nič.
No lebo niekedy to vyjde, že fakt, že 5 sú. Pýtam sa preto, lebo už začíname dostávať spätnú informáciu, že nie, že nemá, majú problém s kolenami, s členkami. Hej? Určite, akože u detí sa odporúča mať aspoň 2 regeneračné dni. Hej? Na počet hodín je to ten počet v rokoch, ale to je veľa, si myslím ja osobne. Ale, lebo vy nemáte hodinové tréningy, že to nie je počet tréningov, počet hodín, hej? Ale mali by mať regeneračné dni, kedy nie, že im zakazujete pohyb, ale nech si robia koľko chcú a čo chcú. Ale keď chcú ísť napríklad von a strieľať na haďaci. Môže. To sa dá do tých hodín? Sa nedá do tých hodín? Neba, to je pohybová aktivita. No tak ale že čo má priviazať? Nie, no, a to je to, že áno, že tie deti často to nepociťujú ako únavu, hej, že ono to je práve to úskalie, že tie deti aj chcú ísť tam, aj tam, ako svoje, čo má ako svoj život a plus tréningy, hej, že akoby oddelujú ten osobný život od toho trénovacieho a v tom osobnom živote robia ďalší šport, hej. To sa kumuluje. Tam ide o to, že telo musí mať čas na regeneráciu, hej, a neregeneruje, keď behá, a to je jedno, či behá tam alebo tam, hej. No veď práve, ale čo mu a nič, treba to vykomunikovať tak, že musí myslieť aj na tú regeneráciu. To už je o tom, že oni aj chcú, niektorí sa aj dokážu fakt zotrať, hej. Tam treba akoby tak racionálne vysvetliť, že je dôležitá aj regenerácia a že proste nech si len dá pauzu, hej. A prvá taká fakt je od vás, hej, to vy pozorujete, že ten človek, aj to môže byť, že konflikty, hej, že počas zápasu s iným, hej, alebo je podráždenie, alebo reaguje agresívne, alebo fakt, že ráno máte vysoké alebo niečo. My sme sa v tejto kategórii nestretli s takýmito reakciami zatiaľ, sú ešte deti, ale s tými väčšími už áno. Ale ja si myslím, že ten tréner je na to, aby to dokázal a musí byť na to, aby to dokázal regulovať, lebo tie deti áno, by chceli byť na každom tréningu, na každom zápase. Ale my musíme jednoducho toto vy to uvidíte aj na poklese výkonu. Tam vidíte pokles výkonu, ktorý nesúvisí napríklad s chorobou alebo so správou. To je jedna vec, ale skôr teraz sa tu objavujú aj možnosti, prípady tých opotrebovaní, kolena, zápaly a nejaké iné veci. No to je nedostatok regenerácie a príliš veľa záťaže na danú partiu, povedzme, ale to je akož na celý organizmus a proteín v strave, hej, a dostatok sacharidov. Plávanie je regenerácia, či nie? Záleží aké. No normálne, na bazén a nech si pláva. Na člnek. Záleží od povahy toho človeka, lebo ak on je naplávané s tým, že on dá teraz 60 dĺžok za 10 deti proste, že si člúbka sa dajú si, takže to môžeme brať ako regeneráciu. Napustím baňu a Bublinky. Ako donútiť dieťa niečo? Priviazať. Ja som domov a idem si zakopať. A teraz druhá možnosť je, že si sadnú plejku. A tam už je ten stresový faktor, keď prehrávajú náhodou. Vtedy ideš do toho KFC konečne. Presne. Ja som tam podstate donesieš vedierko a je po strese. Že oni nepôjdu do sauny. Nie, počkajte, pod pojmom regenerácia sa nemyslí, že sa hodím na pláž, hej, a začnem si čítať knižku. To môže byť len regenerácia, môže byť aj prechádzka v prírode, do kopca, do hôr, hej, to je aj mentálna regenerácia, že vypnem z toho tréningového tempa. Čo? Ale Čo majú radi, že to majú radi, deti to milujú. Môžeme sa prejsť. Myslela som akoby z pohľadu trénera tú fyzickú záťaž, hej, že prechádzka a chôdza do kopca sú síce zvýšená pulzová frekvencia, ale nie žiadne hítko, ani žiadne aerobné prahy, hej, ale proste len ľahko zvýšená frekvencia pulzov od 120, povedzme u dneska 130, hej, že ako, možno to povedať vedeckejšie, ale chcela som to tak jednoduchšie. No ja neviem, ja keď som šiel s deťmi, tak to bolo, nie, bežali. A ja už typovku neviem kde, a oni bežali. Zastali, a zase bežali. A to sme išli na prechádzku. Preto treba ísť autom na prechádzku. Aká by mala byť? Reálne, keď máš dostať nejaké... Nedokážem vám dať na To teraz na to No ale presne, ideme na výlet. Skôr akoby tam sa rozdeľujú tie organizované a neorganizované pohybové aktivity a tie organizované by mali byť akoby, napríklad Slovenská hokejová asociácia má 25% lomeno 75, hej, že 25% sú tie tvrdé tréningy, 75 akákoľvek iná športová pohybová aktivita, hej, že tam skôr ide o to, ako moc sú drillovaní v tom tréningovom procese. Ale ja vám
fakt každé dieťa je iné. Ale jasné. Ale oni sú ako na baterky, to je to, že oni proste sú Potom nevyčerpateľní. myslíte na to, že musí dostatočne spať a dostatočne jesť proteín. A to To bude dokážete asi spraviť. najlepšie, nie? Že A natlačí čo je pre tie na deti miery, taký behajú. najideálnejší proteín? Šumočka. Ale suché, akože A- stále a- solím Vajkou. Jogurty, tvarohy, kotič, vajcia, šunky, nie salami, nie parky, Mozzarella. mozzarelli, Ale jogurt aj tu obsahuje, nie? No to je jedno, my sme sa o tuku bavili len keď máte 3 zápasy za sebou, ináč tuk potrebujeme, žiadne beztukové veci, hej, proste ľuďom dávate normálnu stravu, to som o tom tuku hovorila len v prípade, že máte 3 zápasy za sebou. Ináč nie, to je iba, bavíme sa, že sobota, hej, ale od nedele do soboty jem všetko, vrátane tukov, ktoré sú dôležité, som vám hovorila, na mozog, na fungovanie hormónov, hej, nerobte beztukové jedla, nič nevyhadzujte zo stravy, nič, hej, ani sladkosti, nič, len v rozumnej miere, hej, To- všetko s mierou, len tie zápasové dni sú špecifické. A potom- Hej. Ste myslíte delipučiku? No a potom ten náš Todd olympijský víťaz, ten fachal na tukoch. A strašne, no veď on chodec, jak sa... Matej Todd. Matej Todd. Ale to je iný typ športu. On je troška iný, no, človek. Však on je akože vedel na tukoch aj S ním sa nemôžeme porovnávať nikto. On má asi aj preto ten pás biologicky taký inakší. Ale hlavne rozprávame sa o dvoch úplne rôznych športoch, hej. Ja vám teraz hovorím špecifika florbalu. Jasné. To je vyslovene, že intervalový, hej. Ale tak ja poznám aj športovcov, ktorí sú takto v takom blízkom športovom, keď už je onom ako je ten florbal a človek tiež profesionál. fachajú na tukoch. Keď už je ten človek profesionál, tak on si už vo svojom živote našiel to svoje osobné, čo mu funguje. Ja vám hovorím univerzálne veci, ktoré nebudú fungovať na 100% ľudí, ale je to akoby taký základ fyziologický, že proste v tele sa deje toto, hej? To platí u každého, ale športovci majú veľmi špecifické prípravy, niektorí fakt, hej, a niektorí fakt vám povedia, že rýža a iba rýža, ráno rýža, obed rýža, večer rýža, hej, a jemu to tak Medzi vyhovuje, zápasmi hej. cigaretka, ako niektorí talianskí fotbalisti. Ale vy nemôžete ako keby si zobrať nejaký jeden vzor nejakého športovca, ktorý v podstate na tej svojej nutrícii pracoval celý svoj život, Jasné. hej, a zrovna on je rýchlochodec. To je úplne iný typ športu, hej, to je vytrvalostný šport, relatívne nízke pulzové frekvencie oproti tomu, čo majú vaši, hej. Tam on funguje, jeho metabolizmus a jeho energia, zásobáreň funguje iným spôsobom. Tam je aerobný metabolizmus, on dokáže ísť iba na tukoch. Jeho metabolizmus počas celého preteku dokáže ísť iba na tukoch. To sa nedieje pri florbale, tam je to proste úplne iný typ, hej. Majte sa ďakujem. Čau. Takže hlavne sachary. Mino, takže chleba s masťou asi bolo na večer. A 3 piva. Môžem sa spýtať? Počas toho zápasu je schopný vypiť 10-ročné dieťa, čo zápas trvá 30 alebo 45 minút, že 7 decilov. To by som povedal, že aj málo. Málo. Voda stačí alebo niečo iné? Záleží, počas jedného zápasu príde to, pri prvom zápase to nebude vadiť, ale v druhý, tretí už musia byť aj minerály, aj sol, mala by tam byť sol, hej, z NaCl, čiže Môžem sa ešte opýtať, ale 7 deci akože ak vypije, to je nejako moc, nie? To sa hrá 3x10 minút. áno, ale tam, takto. Ale to je crkanie, nie že to vypiješ takto na boku. Ty si crkáš, to máš ako deci a pol, ovlažíš ústa a už len to, že to najemno prehotneš. Ak je 3x12 minút, hej, 36 minút, 3 útoky, tak on je dajme tomu 12 minút čistý čas. Tak Ale on ešte príde zadýchaný, ešte kompenzuje, ide naspäť a tam vlastne on tým, že sa postupne stráca tekutina, on prestane vládať, hej. Vy si to kľudne na nich môžete spraviť, spravte, že odvážite pred a po. A zistíte, aký je pokles hmotnosti, vždycky vyčúraný, hej, že vyčúraný na váhe pred, vyčúraný na váhe po a uvidíte, koľko má v tele tekutín a sledujete, koľko vypil, hej. Normálne, Nie na sebe. Som sa vás odporúča akoby sipping, že je to iba pod nejakých 100, fakt, že 100, 150, presne ako ste vypovedali, že nie 7 deci na raz, ale postupne. Nie naraz, to po každom Farba stredaní. moču by napríklad vám mohla povedať po súťaži, že či bol dobre alebo zle hydratovaný. Ak je moč takýto, zle, veľmi zle. Hej. Aký? No takýto, hej, veľmi zle. Hej, mal by byť svetlo-žltý, svetlúčko žltý, tak žltý to asi nemám vzorovú, ale proste malo by to byť svetlo-žltý, hej, že nie oranžový, nie tmavo-žltý, hej, to je najjednoduchšie. Môžem ja ešte Malvika brankára a ten
ten celý, ten 36 minút nepije prakticky skoro. To síce sú prestávky, ale tam tiež potom ide na plné pecky, že pije veľa. Síce sú pre prestávky. Nepije celý čas, on nemôže? No, sú dve prestávky síce. Môže piť, ale nepije, má si taký Ja zvyk. nechce. On je brankár a on vlastne ide striedať, hej? Čiže on je Hej, stále on je stále tam v tom. a nemá kedy počas zápasu si odbehnúť sa napiť. To nemá tam na tej Ale akože keď je gól, napríklad prerušená hra, tak No ale to je zase tak v strese, že proste sa bojí. Hej, lebo super rýchlo rozohráva, by som hlavne pozrela, že Ten môže bude sa zapadať. potom. Ďakujem. To by som fakt u neho, a napríklad tie profesionálne týmy majú normálne taký farbomer moču a oni to normálne tú farbu vedia, že ohodnotiť na čísla, že aké farby je a podľa toho oni riešia tú hydratáciu. Niekto skúšal kľúčku, možno sa Asi, zaujíma. no. Dostane gól, Niekto alebo sa gól, kde si ťahnuť, ale si zase nazad. A zase je proste tam. A Ako kľudne, ste idiontové na to, že Na- môžeme takýto niečo. Po treťom zápase. 11-13. Ja som... tretí zápas, lebo tam ide o to, že strácajú minerály. Minerály. Nemusíte to robiť tými, čo sú v prášku, ale minerálky, hej? Minerálky a napríklad ovocné džusy. A viete to nahradiť prirodzene, hej? Lebo však ten jodový nápoj obsahuje sodík, chloridy, možno draslík, magnézium, záleží, ako kupujete zloženie, plus glukóza, hej? Toto majú, hej? A vy viete to isté spraviť magnéziou, alebo dobrá, magnézia zrovna nie je dobrý príklad, budiškou, hej? Budiška má veľa sodíku, chloridov a no veď soli. Ja som. Áno, to má veľa, hej, a keď dáte k tomu trebárs ovocný džús, ktorý má v sebe glukózu, fruktózu prirodzene, tak vy nemusíte dávať sypačku nejaké z prášku, hej. To sa robí vtedy, keď chcete vedieť presne, že tomuto športovcovi idem dať 25 gramov glukózy teraz, hej, a oni to dokonca ani nepijú, tí profesionáli, a oni si s tým vyplachujú ústa, to sa volá, že mouth raising, a tam je glukózový roztok, on si to iba pomelie v papuli a vypluje. A ono to spôsobí, že nervový systém sa lepšie sústredí a má rýchlejšie reakčné časy na chvíľu. Hej? Oni to preto robia. Oni to nerobia, že by to pili a chcú tú glukózu dostať do seba do krvi, ale skôr ono to má nejaký, ešte nie je presne popísaný vedecky, ako to funguje, ale to má akoby povzbudivé účinky na mozog. Ani nie takto glukózou, ako tým rozrušením tej chuti v ústach, ktorú majú počas zápasu. To je to, čo hokejisti furt na zistili, vyrústavajú. A robia to, vieš, na emocicistnosti. Red Bulliky a vyplúvajú to. A Dejontové to sú, Lebo vedia, to je že ten tým zo furt, lebo môj syn Ahmed, lebo to je bublinkavé, on to do huby nedá, on by To nie je bublinkavé. Nie, Môžeš to rozdeliť sú prášky, to to, taká prášky. kameračka a proste je to akože To vám to... dámo video. Cítite tam, že tam je veľa soli, lebo keď to vypijete, cítite, že to je slané, hej? Ale vy potrebujete normálne sol hradiť, hej? Tam dávajte si na to pozor, aby... A hlavne, dobre, ešte jeden zápas vykompenzuje, ale už druhý, tretí, fakt hradiť aj minerály. A hlavne, čím sú starší, tým sa viac potia. A keď sú v puberte, dokážu fakt veľa minerálov stratiť, hej? Tak na to pozor. Ešte sa môžem opýtať, lebo ja som dávnejšie taký recept čítal, že takto športovcom deťom, dajme tomu, že čistá voda, trošku citrónu odšťaviť alebo pomaranču a trošičku himalajskej soli do toho. Pomaranča tekila. Tam chlorid, tam sodík, to je hlavné dva minerály, ktoré sa strácajú pri potení. Plus citrón, ktorý rozrušuje tú chuť, on robí tú nervovú stimuláciu. Dokonca horčicu. Teraz na olympiáde, ak ste sledovali hokej, tak niektorí hokejisti ešte Kanadiania alebo Američania horčicu. Oni si dávajú horčicu do úst, normálne má sačok, horčice, kyslej, helmans, ideálne čo má veľa octu a oni si to dávajú práve na to nervové povzbudenie a akoby ono to trochu oklame tú únavu. Tak oni si dávajú horčicu. Hej? A to je vyslovene ten citrón, funguje podobným princípom, že to není, že ten citrón teraz vám strašne zvýši celáskom v krvi a neviem čo, ale to je presne o tom, že akoby oklame mozog na tú a zvýši trošku reaktivitu. Kanadania horčicu a Slováci špavok, nie? Či čo to? No, Ten špavok... a deťom to sa nemôže. Nie, Zložiť, skúste radšej. Lebo v Trinci tí hokejisti to berú, tí až krásy na tej stredačke. Neviem, čo budú vyrábať teraz vo finále. Podľa mňa na Hudaček to má štadióne strašne. majú špavku, teraz treba To majú únik tu. Takže kľudne môžete to poskúšať, ale to by som fakt nerobila u 10-ročných alebo tých puberťakov. S tým špavkom. Nie, S citrónom. s tým malbrezom, hej, a s tým citrónom. A to my nemôžeme také veci, kde to budú ľudia? Na pale. My sme v hale. Že vedro. No ešte sa chcem opýtať, hlavne večer, hej, o tom trenčine, čo sme sa bavili,
pizza a potom oni, tie deti všetky strašne tam slopú Kofolu. nejaké presladené džusy, kofolu, kolu, nedaj Bože ešte, to ja zakazujem úplne. takže- Kofola obsahuje tiež kofeín, hej, to si treba na to dávať pozor, že vlastne ten kofeín, keď si dajú, on má fakt, že polčas, u niektorých jedincov, že 6, kľudne 8 hodín. On keď to večer vypije, tak ten spánok, aj keď možno on povie, že spí, ale nespí to, čo potrebujeme, lebo však spánok je zložený z tej REM fázy, to je tá, kde máme sny, non-REM fázy toho základného spánku, kde sa upratujú myšlienky, pamäťové stopy, detoxikuje sa mozog, povedzme. A potom je ten hlboký spánok, hlboký, v ktorom sú odpojené, v hlbokom spánku neviete hýbať svalmi, hej, on mozog odpojí svaly, aby ste sa nepohli v tom najhlbšom spánku, a to býva vyslovene, že odpojené. A vtedy prebieha najviac svalová regenerácia. Svalová, hej. A ten hlboký spánok, dospeláci, ho máme tak hodinu, za celú noc, hej. Keď dáte kofeín, tak si zrušíte všetek hlboký spánok. A tie deti, v tom hlbokom spánku sa aj vylučuje najviac rastového faktoru a oni vlastne vďaka tomu rastú, hej, v tom hlbokom. Keď dostanú kofeín, príliš sladké, príliš ťažké a príliš masné jedlo, tak on aj spí, to je jedno, hej, ale toho hlbokého spánku je tam menej minút, hej, a to potom vplýva na tú regeneráciu, rast a aj prevenciu tých zranení. Týka sa to aj chininu. Že aj chininu sa to týka, či iba kofeínu? Ja by som to nerobila, nie, ako achinín, kofeín, ja neviem, akože u detí by som... No veď u detí nie, a u dospelákov. Tak to, taurín, tam ich je veľa, hej, to... A teín? Teín je ďalší Takže styl. čaj, večer nič. No večer nie, ale viete si odsledovať, že kedy ešte to môžete vypiť, aby vám to nenarušilo spánok. Ja o deti sa to bavím, že čaj na večer nie. Takže nejaký bázový domáci sirup, to Zase všetky bylinky úplne nepoznám, ale... Lepšie ako kofol. No ja tak normálne, Lepšie že ako však... kofola, tu súhlasím, ale bazí sa zase nemôže veľa piť z iných dôvodov. Ale Prečo? Alebo metový sirup domáci urobený, hej, že ako večer o 6. No, na spánok, perfektné. Áno, meta, všeobecne meta, hej, tá je výborná na trávenie, na spánok, hej. Ľubovník je dobrý. No, ľubovník tiež, ale tam tiež pozor, ak berete nejaké lieky, aby sa to nepobilo s liekmi, hej, neviem, či máte deti, čo majú nejaké lieky, ale to potom ovplyvňuje aj akoby účinky tých liekov, hej, aj meta, hej. To treba zase troška už potom skonzultovať, ale meta je výborná napríklad, hej. Višňová šťava, hej, šťava z višní, ktorá obsahuje prirodzený melatonín, hej, melatonín je výborný večer. Ale čo najviac narušuje spánok je toto, presne toto, keď si svietíte takto do ksichtu s telefónom a No to ja práve, že zaspím, aby to párkrát padne na ksicht. a ja tiež. Ale... Povieš, čo tam pozerám. Tak to sa inúnami, no. No, ale to vám hovorím akoby k tej regenerácii, že potom je problém so spánkom. Ja nehovorím, že nezaspíte, ale aká je kvalita toho spánku, hej, že to... To už mám deti, takže to už... Ale vy vlastne iba zaspíte z vyčerpania, to je... No, ako koník, postojačky. Ináč, to je ďalší rizikový faktor obezity, hej, napríklad toto zlé spanie je rizikový faktor na obezitu. Len tak, akože to je celý životný štýl, alebo ten ako žijeme, vplýva na to, ako vyzeráme a aký sme zdraví, hej, a to je, a spánok je jeden z tých kľúčových, hej, to je jeden zo základov. Tu máme takého chlapca, ktorého som sa pýtal, že prečo nemá mobil, a on taký, že ja si ho na zápasy nechávam doma. Aha, dobre. Tak, napríklad ja som oba sme jazdila do stihy a mne mamina napísala tesne pred dostihami, že si mám dávať pozor a nemám ísť rýchlo, hej, tak... To je mamina. A viete to ako tréneri všeobecne im odovzdať, že nemôžu si dať večer kofolu, pizzu... Odovzdajte telefóny. A telefóny nechávate doma. Ja nemám s tým na večer. Máte ťažké, Ale ja si myslím osobne, že čo sa pýta, že to by malo byť úplne jednoduché, keď to dokážu nejakým 30-ročným hokejistom povedať trinci, že budete to mať tuto v skríni a prejdeš týmito dverami, kde si tie civilné veci neháváš, tak keď to povie tréner, ja to nie... Ale musia v prvom rade s tým rodičia súhlasiť, lebo niektorí rodičia povedia, náš musí mať telefón. Ja som trénovala dvoch hádzamárov a jeden odišiel do Třinca odišiel, nie? Do klubu na také sústredenie trojtýždňové a oni normálne vzali telefóny a povedali im, že môžu s rodičmi komunikovať iba od dom. A tí rodičia museli normálne podpísať, že súhlasia s tým, že proste tam je proste tvrdý. Ale to je taký nežiaducí účinok na hlavu, že totálne ako...
Niektoré kluby to robia. Môže to dobré. Nie, neviem, to neviem posúdiť, ale... Keď to robil hokej tiež, Boko rozumím zobral. Ale to sa bežne robí, keď idú na zápas, pozbierajú telefón v autobuse, aby nie šťukali 2 hodiny. Takže... A potom majú 2. Hej, je to... Večer zobrať o 7. Ako vy máte podľa mňa najťažšiu skupinu detí. Títo deti a dorast, oni sú proste vzdorovití, veľa vecí, proste, že tým dospelákovi vysvetlíte a bere, nebere zbu, hej, ale vy máte taký, že trvá to tak citlivo, hej, hlavne, aby... Dospelák vás aj poslať niekde. No, ale, lebo vy im to viete aj týmto, že hodne znechutí, hej, celý ten šport, hej, že to treba tak citlivo odkomunikovať aj tú stravu, aj ten mobil, aj tú regeneráciu, že oni to musia sami tak nejak pobrať, ne? To už je vaša úloha. A koľko by mala byť taká tá tepová frekvencia, lebo niekedy spím pri synovi, hej, že sa mi do postele, manželka sa učí a postanem. A ráno ja mám pocit, keď ráno on ešte spí, že ja už stávam, mám pocit, že má strašne vysokú, ja viem, že deti majú frekvenciu vždycky vyššiu ako my dospelí, ale že koľko by mal mať taký 9-ročný, či to je individuálne? To je veľmi individuálne. Lebo mne sa zdá, že strašne mu to srdce sa ponáhľa. Je to veľmi individuálne, zvlášť u športovcov, ale čo je dôležité je sledovať trend, hej, že... No, ja som si to všimol, že to má stále, hej, keď takto je pri mne, že či je to... Dobre, a nie je chorý, nemá pokles výkonu ani nič, tak verte, že je to jeho normálne. Koľko by to mal teda tak cca? Ja neviem, v spánku, keď ešte není zobudený, No. 70-60. No to má viac. Za minútu. No ale to on má viac. To má... Môže, skôr ide o to, že... Lebo to je spánok a už keď sa zobudí, už to je zase inde, hej, že... Ale akoby športovanosť toho organizmu poznáte podľa pokojovej tepovej frekvencie, hej, a v spánku u dospelých športovcov kľudne. Mala som aj ľudí, ktorí majú 35. Triatlonisti, hej, 35 minút v spánku. Pogačar má koľko potom? Pogačar sa nemá, hej? Ale u detí, pokiaľ nie je chore, nejde mať teplotu, lebo pri teplote dehydratácii pre trénovanie môže byť tachykardia, hej, ale ak je to normálny stav a nevykazuje žiadne znaky na sebe, je to OK, hej, nemusíte to riešiť, ak nemá nejaké vrodené srdcové vady alebo niečo, hej, že by ste mali chlopňu, šelest, arytmiu nejakú, hej, ale problém by bol, keby to bola náhla zmena, to si vždy treba sledovať, on sa to postupne upraví. No ešte sa chcem opýtať tým nápojom, že tá kofola, napríklad, že tie deti, večer oni tam pijú, ja neviem, pol litra, Fanty, kofoly, Sprite, tam je strašne veľa cukru. Že keď to detsko chce vypiť taký nápoj, dajme tomu cez deň, že kedy by to mohlo jeden taký nápoj vypiť pol litrový na posedenie napríklad, aby mu ten spánok nenarušilo napríklad ten náhly nával cukru, že večer, že o 9 si tam vypije to detsko Fantu nejakú pol litra a potom tam behajú ako také myši na doplne. Ja neverím, že poviem, čo poviem teraz, ale ak to má byť za takýchto podmienok, že chce takýto nápoj, lebo ja ho nedoporučujem nikomu, hej, piť, ale povedzme, že nejde cez to vlak a že ho strašne chce, tak potom vyberáte 0,0, bez cukru, bez kofeínu. Sú tie. Tam sú tie umelé sladidlá. No, ale ja som strašne odporca týchto vecí, hej, takže... Súhlasím s nami aj. Ale proste, keď nejde cez to vlak, no je, samozrejme, najlepšie sú prírodzené veci, hej, ale keď pravíte, že proste nejde cez to vlak a chce to aj jesť a proste a bez toho bude smutný týždeň, tak... Vieš, čo mu povedz, u nás to zaberá? Zoberá ti tablet a nech si žije kamarád. Nie, ide o to, že oni nejakú odmenu potrebujú, hej, že ide aj o tú psychiku, vy nedokážete fungovať aj v stroj, vždycky je to organizmus, ktorý bude aj zlyhať, hej, takže... Je zamilovaný. Niečo za niečo, ale proste vie si to dovoliť, keď na ďalší deň môže No regenerovať. ako ja sa snažím nejakú takú výnevu, lebo tam je menej toho sajrajtu. Nie, áno. Sú sladené nápoje, povedzme, že lepšie. Alebo nejaké nesty, možno, že tam je menej toho. To je masaker tam toho. Pozor, ako čo zloženie. To všetko sú to akože z miliónov dochucovadlami, nápoje. Potom, keď už tak potom nejaké, ja neviem, dochutené minerálky, povedzme, ale oni to nechcú, no. Alebo rajec voda, je tá materina duška, to je taká... Akože stále sú to dochucované. Menšie zlo asi. Kombucha je fajn. Nechutí deťom? Chutí, ale nemajú to vôbec nepodmienku. Ale majú si To treba kúpiť.
Kombucha je fajn. Doma si mám robiť. Fermentované. Vo flaške. Tuto v zrnku majú tie veľa to mi... No to kupujem ja napríklad, mi to chutí, ja to mám rada. Aj To moje. aj na večer sa môže. Kombucha je fermentované nápoje sú napríklad výborné pro výbucha, hej, to si dávajte aj vy, na úpravu črevnej mikroflóry je výborná kombucha. Fermentované potraviny, kyslá kapusta, brinza a tieto veci. Zlačak nápadlo, že moja dcera niekedy úrokovú šťavu, akože normálne zúr. Úroková šťava je tiež dobrá. Hej, môže to tak ako v takom množstve. Alebo červená repa, čo je tá voda. Tu je super. S jablkom v Kauflande majú. Lebo tu sa hovorí, že to sú takí, čo sú po opici, pijú tie uhorkové Akože vody. tie nálevy sú v pohode. Hej. No jasné, keď si mám vybrať medzi kolou 0,0 a týmto, tak berem hento. Aha, dobre. Alebo ešte aj ma napadlo, neviem, či to bolo hello, tie lisované cviklo, jablkové šťavy a takéto niečo. Ale to môže byť také ťažšie na žalúdok. Čítajte to zloženie hlavne, hej, lebo všetky tieto, čo už sú takto, že Hello, Ultra, Plus, po 2000, hej, tak to už bude veľa dochucovania. Ale viete, Nie, ale tie zástupy na listované. Tie zástudené napríklad aj z lezu. Pozrite zloženie. To nie je taký, že vysíči. Potreboval by som určať preťaz a vyspájať tie vnútro. Čisto šaseť a na večer. Domáce síry je. Ale stále je to normálne, akoby uprašené. Áno, je to. Lebo viete, prečo je v Coca-Cole kyselina fosforečná vôbec? Viete o tom, že v Coca-Cole je kyselina fosforečná? Viete, prečo tam je? A vyčistila záchody. To je tam preto, lebo tam je toľko cukru, že by ste to normálne nestrávili, že by ste sa z toho pozvracali. Oni to zistili na astronautoch, lebo oni sa snažili astronautom dávať akože koncentrovanú stravu, aby nemuseli veľa vláčiť do vesmíru, tak oni spravili, že dali základné prvky a dali im to vypiť. Pozvracali sa z toho, hej, tam je príliš veľa cukru na strávenie. Preto tam je tá kyselina, aby ste to boli schopní do seba nasúkať, hej, tak to už čo je, hej, že musíte tam mať kyselinu, aby ste toľko cukru vôbec strávili. Vaše vlastné telo by to nespravilo, hej. Takže vždycky čím menej zložkové to je, tým lepšie. A môžete tým, či si zachodiť. Tak akože kola vyslovenia nedávam deťom, hej, lebo to je sajre. To športové zákon taký by Ja keď si to kúpim už len na odgrbnutie, som to dobre odgrbol. Fakt. Potom príde. Počujem, ale to už potom všetko na to odgrednutie tak A to, čo sa hovorí o Coca-Cole, akože keď má niekedy deti, že majú problémy, tyčinky a Coca-Coly, je to dobré, alebo či je to len taký... Coca-Coly a napríklad veľa z cukríkov, ktoré sú farbené, farbivami, hlavne žltá a jeden typ oranžovej sú aj v Európe zakázané, v Amerike sú dovolené, zistilo sa, že robia ADHD u detí, hej. Tie umelé farby a umelé dochucovadlá môžu robiť poruchy nervového systému. V tomto sme my v Európskej únii ako tak chránení, lebo Európska únia ich má zakázané, hej, niektoré. Ale som v Amerike tam úplne v pohode nám to dajú. Takže aj keď si budete vyberať výrobky, vyberajte také, čo sú skôr od nás, niekde tu z lokálnych trhov a nie americké. Oni majú iné normy na jedlo a na dochucovanie a pridávanie rôznych farbív. A u nás boli niektoré zakázané, lebo boli zistené proste tieto ADHD alebo že sú karcinogény. To sú tie mačové akcie, nie? Čo boli? Ako sa... Hej. Koľko To tak zrastie? predania taká. Či to mali takú farbu, že... No na to si dávajte pozor, že my sme chránení tým, že sem sa tie výrobky asi ani nedostanú, ale proste vieme o nich, niektorých tých farbivách, že škodia dosť výrazne, a hlavne deťom. By som mi to nenapísal. Chceš, aby som ešte niečo prebrala? Nech sa pýtajú, čo ich zaujíma. Ak ešte niečo. Ja som sa chcela opýtať, dajú sa updatenúť na nejaké guličky s mliekom tak, aby obsahovali predzápasové to, čo treba? Ledno vajcia. Šunku. Vajcia? Dajú, Vajcia. tak keď boli naposledy v Trenčine, podľa moje deti 100%, guličky s mliekom. Na všetkých Ja mám o piatku, ako budem na chalupu, do nedele na nejaký kúšky. Možno aj nemáš trojfázový tréning. Čo spomalí trávenie vláknina. Áno, metrový Ale ako hlavné jedlo, keď sa bavíme ešte, že tie 3 až 4 hodiny predtým, tam nech si to kľudne dajú koľko chcú. Hej, tam je, dokonca by to malo byť, že veľká porcia, hej. Že 4 guličiek s mliekom.
Mlieko, ale mlieko keď dáte, že to má veľa proteínu, hej, nie je zrovna trvanlivé vybrané 5-krát, ale mlieko. Obávam sa, že v tých hoteloch... OK. A tie guličky bývajú čistý sacharín väčšinou. Niekedy tam bývajú pridané vlákniny, ale väčšinou to býva čistý sacharín. Ale v takom jedle by ešte malo byť všetkých zložky, hej, že normálne jedlo, čiže normálne je tukové. Pred zápasom. No pred zápasom už hodinu? Pred zápasom? Nie, o tej 5 ráno. No to je ešte veľké jedlo, v ktorom má byť všetko. No na to ich zobudím. Dajte im dostatočnú porciu, aby to nebolo len taký snack, ale normálne jedlo. Takže kýva. A mlieko normálne, nie odstredené. Tak mi povieš, podať kravičku. Tak zrovna nepasterizované by som tiež nerobila, ale proste normálne nejaké, že nekupujte low fat, mega. V tých hoteloch máme tá strava je tam daná, no proste je tam raňajky. Ale tam v hoteloch máte, že tam dávajú na výber plnotučné mlieko, nejaké vegánske. Tam máme sklad mlieko a neviem aké. Aha, dobre, nevadí, takže ešte dajte. Jasné. A krída s vodou by bola biela. Kľudne dajte, v pohode. A normálne, že veľkú porciu. Alebo ročne so syrom potom dáš. Kľudne tam dajte proste orechov, alebo nejakého niečoho, proste Dobre. A ja sa ešte spýtam, že moje dieťa, my sme to aj riešili s doktorkou, že ono je dieťa, čo nie je nič a nepije nič a nechce nič. Akože už to trvalo 2 roky, už sme prišli s doktorkou a ona nám odporúčila tie vitamíny. B6. Áno, té bere a ešte vlastne od Penko Junior sa to bolo, neviem či poznáte. Povedzte mi, čo to obsahuje. Ja neviem, vám to môžem ukázať, že to má pred tréningom, počas, večer, ako druhého večeru. Kľudne mi to, ak to nájdete, ukážte. Ja medzi tým vám poviem, B6, vitamín B6 zvyšuje chuť do jedla. Takže ten sa dáva, napríklad aj Meta to robí, hej, že akoby sú to také digestíva, ktoré zvyšujú chuť do jedla. Takže keď máme ľudí, pacientov, a to platia pre klinickú nutriciu aj chorých, že keď im navýšime B vitamíny v strave, tak oni môžu začať mať chuť do jedla. Hej, tam môže byť viacero príčin, prečo majú nechuť, ale akože B6 a Meta napríklad robia to, že zvyšujú chuť do jedla. A potom neviem, ak tam sú B-komplex celý, v podstate môžete brať, že zlepšuje digestiu. Máte? No jasné, jemu to kázalo ako druhú večeru, lebo jeho večera je, že to je proteínový, tam je proteín, vitamíny, takže ona spravila to, že mu to nechutí, že mu nechutí jesť, má nízky kalorický príjem, tak to spravila tak, že mu to dáva v nápoji. A vy to viete spraviť tak, že zoberete primárne suroviny, rozmixujete to, spravíte smutičko, avokádo, banán, prihodíte tam. No ja viem, ale toto je B6, B12, CD, hej, vitamín D je ináč u detí si veľmi dôležitý, vyhoďte ich na slnkovonku, hej, keď môže byť outdoor a v zime je v našich podmienkach strednej Európy doporučená suplementácia u všetkých, aj u dospelých, aj u detí, hej, vitamínu D. To je aj na regeneráciu dôležité a potom to obsahuje proteín. Čiže ona dala vitamíny, ktoré mu chýbajú a zvyšujú chuť do jedla a suplementuje tým, že nechce jesť, tým, že on to vlastne vypije a je tam komplet. Sú tam minerály, všetky vitamíny, C a Dčko. V pohode. No akože áno, ale zase je to akože náhrada niečoho, čo nefunguje, hej no. Možno príde chuť do jedla. Čakám. Ja by si sa chcel teraz pre seba. Ešte prepáčte, všimnite si, či rastie. Hej, ten rast. Ak je tam retardovaný rast, je to problém, hej, že merajte mu výšku. Hej. Ako výšku má v norme, že je, mi doktorka povedala medzi tými, no tabulkovými, že je ale na vaše... ako rastie, hej, rastie, ale nepriberá. Že napríklad jednu váhu má už 2 roky tú istú. No dobre, pokiaľ rastie, ešte je dobre, hej, ale tam sa môže fakt ten rast spomaliť, že na svoj vek je nízky. To riešim práve u jednoho hokejistu malého, hej, že proste má nízky zrast a tam sme zistili, že kalorický príjem rovná sa jeho výdaj nemá z čoho rásť, hej. Tak on je v podstate rovnaký ako ostatní. No je to OK, hej. To bolo zvyšovalo Samo, no on nič. My sme také nižšie skupiny. Tiež maličké. Chlapom v pohode. Takže treba strážiť, či vládze, to zase má vie povedať tréner a či rastie. To je úplne dôležité. A hlavne nejaké choroby, hej, že je často... On vôbec nebýva chorý. Výborne, tak potom počkajte, ale nebojte sa, Ja to mu začne. navarím praženicu s takým... Ako mlajci, on býva. Nemá.
Ďakujeme spýtať, prečo ma všetci odhľadajú. Jediné, čo znižíva Ako to sú strašne vyberavé a niektorí je fakt problém vôbec je on niečo. akože iba zelenina ovocie a Tak preto tam dala toto, lebo tam je akože proteín a ani tvárok, ani nič také jogurt nezje. jogurt na rád. No, tak dávajte jogurt nejaké, a také tie orechové maslá, arašidové, kešu, mandlové, mak. Nič? Mak, hej? No. A kešu čisté. No, iba. Hej, aj tam viete niečo, hej, že viete z toho vykúzliť. To s tým, hej, že nájdete spôsob, ako mu doplníte bielkoviny, sacharidy a tuky, ktoré má rád. Ja vám tu nechám, hej, sú tu aj nejaké zdroje, hej. To nechám, a to platí aj pre dospelákov, hej, tie dávky. A potom vám tu nechám toto, čo je vlastne pre deti špecificky. A uvidíte, no možno mu trochu do jedla príde. Ešte sa chcete niečo? Ja som sa chcel opýtať a pre seba, lebo mám s tým dosť taký problém. Ráno raňajkujem okolo 3/4 na 6, začínam raňajky, robím fyzicky. A musí tam byť niečo, dám si napríklad klobasu, poviem to teraz ako taký jedálniček môj, ktorý je asi vždy klobasa, roštek, ja neviem, hermelinová pomazánečka, horčica, nejaká kofolečka, hej. To je málo, to mi je málo. Kúpim si ešte croissantovú rolku. Ja chcem, aby som sa zbavil toho, že aby som nemal vždycky nejaký ten dezertík. Lebo ja mám dezertík aj na raňajky. Potom fyzicky robím, idem na plné pecky do nejakej 11., 12. Potom idem na obed, obed je vydatná polievočka, hlavné jedlo, je tam zelenina, je tam všetko možné, olivové oleje a neviem čo. A potom príde zase ten dezertiček a to sú tie torty kadejaké, hej, že ako, no potom zase fyzicky robím, hej, do nejakej 4. A potom prichádza ten oddych. No a ten oddych vyzerá asi tak, že 3-4 pivečka a večer 3-4 horálky. Niekedy to pivo není, ale ja sa chcem toho sladkého zbaviť, toho piva, to sa viem zbaviť, lebo to si viem povedať, že nie. Ale ja sa neviem zbaviť toho sladkého a mám nulovú intoleranciu na laktózu, hej, takže v mojom živote píte takýchto vecí a jogurty, to musí byť delaktozované. Ačitko mi napríklad mám odskúšané, žinčica mi neurobi zle. Hej, vieme čo je akože probiotická, rozložená, hej. No že to sladké nie je nejaká náhrada, že čo ja viem, že disciplína, to je to správne slovo, povedať si, ale ja prídem a vidím ten koláč, tam naseká. A bola ťa, už zobriem si nej. Ale fakt, to je presne toto, čo on teraz povedal. Si daj ten veterník, čo sa bojíš? Veď máš gastrokartu, za to neplatíš. No čo mi ste mi povedali? Cigarety musíš začať počítať. Ja by som tam prestal chodiť. Vôbec, akože na ten obed. Do roboty. Tam, kde sú tie koláče. Tak povedz, ale to je presne tam, kde si kúpim tú ránu kantinu, klobasu, kde ja si tam môžem kúpiť chlebíka s vajíčkom, na vrchu so šunkou, alebo nejaký obložený. No ale mne to tak zase... Že to robí, vár si doma sám, nosí krabičky a niekto tam. To som zažil vo Švédsku, jeden si nosil takto presne ríže, presne kuraciny a každý deň a... Takto ide o to, prečo to chcete. Prečo chcete prestať jesť tie koláče? Ide letná Prečo sezóna. chcem? Prečo chcem prestať? Lebo som bachratý. Čiže máte nejaký cieľ? Nie, to ja už V prípade, že pocítite potrebu to zmeniť, tak sa to nerobí skokovo, hej? Chcem to urobiť hlavne, že váhu potrebujem dať dole, lebo mám problém s kolenami, hej. Na to sa špecializujem v tom inštitúte Prevencia zmeny, hej, ale taký rýchly tip, proste dajte si len jednu úlohu, že splníte za 4 týždne, hej, že 4 týždne budete plniť to, že nedáte si 3 dezerty, ale že ten jeden veterník vymeníte za niečo, môže to byť kľudne dezert, ale menej kalorický, treba, hej, že ho vymeníte Za šalát, no. nie za sladké, ale iné, menej kalorické, hej, že začnete malými krokmi, že Veterník, ale linecký koláč. No ale keby som to urobil, lebo ja viem povedať aj drasticky, ja som prestal fajčiť z jedného dňa na druhý 8 rokov dozadu. Áno. A čo to môže, že vraj to môže v hlave mojej porobiť veľkú galibu. Ináč toto prednášam vám tiež dospelákom, ktorí chcú schudnúť. Vy keď si niečo zakážete, vydržíte to nejaký časový interval a potom sa prekompenzujete. Hej, že to proste zákaz vedie k tomu, že je väčšia túžba po tom, čo som si zakázal, tá väčšia túžba vedie k tomu, že v nejakom momente zlyhám,
nažerem sa s prepáčením veterníkov, potom mám z toho ťažké výčitky svedomia, tak si dám ešte drastickejší zákaz na budúce, ktorý zase bude ešte väčšia túžba a tí ľudia napríklad sa takto cyklia v tých dietách celý život. To sa robí inak, hej, to sa robí postupne a robí sa to v postupných krokoch a trvá to dlho. Ale mohlo by to vyvolať v mojej hlave nejaké, čo ja viem, bolesti hlavy alebo... Nie, bolesti hlavy nie, to bude psychické. Alebo psychické však, no. A to býva niekedy ešte horšie ako fyzické. No ja mám kolegu v robote, ten tiež napríklad o jednej, on dostane ako, že nemá ani cukrom nejaké oné, že by mal nejakú rezistenciu inzulínu alebo čo. Ale on proste príde a on o jednej, o druhej ide 2 horálky, ako, alebo nejaké Kinder Bueno má najradšej, to si dá 2 také Pracujete výžičky. ťažko, fyzicky. No ja robím práve, že ja akože neprejsť tomu, ja som vodičkár a to, že... Ale tam záleží, či priberáte alebo nepriberáte, či to prešvihne. Ja mám stále rovnakú váhu už do 10 rokov. Len kolena, ťažký som na tie moje kolena chore. Tak potom skúste iba, že jednu zmenu spraviť, iba jednu, nie drastickú. Lebo mne to príde, že to tie sladké veci robia. No. Ja si aspoň myslím sám. Keď začal trošku cvičiť tie kolena na muziku? Ale vedia si, ale Ríšo, ja si zacvičím, ako ja s tým problém nemám, s vlastnou váhou sa bavím. Na bodu riezanie. To nemyslím, že teraz, že takto. Ideš na prechádzku takto. Ja sa práve trénujem najviac. Prosím? Ale zmene životného štýlu, hej, že to nie je drastické. No chce presne to isté sa opýtať, len čakala, kým sa ja na to opýtam. No má ešte väčší problém, u nás je 3 kremeše, nie 2, ako ja, len 3. 3 kremeše, Dobre, ešte máte nejaké otázky k tým deťom? Nemáš dobré. Ešte medzi druhým, tretím zápasom to isté, čo medzi prvým druhým. Áno, ešte takto, v tom prvom, čo ste aj popisovali, že tam fest vládzu a že ste takí namotivovaní z toho, to je aj tým, že ich tlačí ešte akoby adrenalín, hej? Ale on sa postupne aj unaví a na začiatku, keď ste adrenalínom, máte aj glukózu, vám vydrží dlhšie, hej? A akoby ten výkon je stimulovaný tým sympatickým nervovým systémom, že ten je unaviteľný rýchlo a keď sa klesajú zásoby, tak preto to vidno, hej? Čiže ten pokles tej výkonnosti akoby toho priebehu je viac faktoriálny, hej? Ešte jedna vec. Stáva sa to dosť často na tých, ten posledný, jednodňový, dvojdňový, trojdňový turnaj, to je jedno. Ten posledný zápas, najdôležitejší kvázi, finále, hoci čo, tí chalani nevlázú. Ale to je normálne, všetci nevlázú, je to proste náročné, ale oni dostávajú taký, psychicky, ako červené klapky, červené one, proste musí dať gól a v hlave sa nastaví a on všetko, čo si povieme, proste vypustí a on proste ide to svoje a už sa nedokáže ho nakopnúť a vysvetliť mu, že hraj to, čo tu teraz. Strata koncentrácie, strata koncentrácie. To je presne to, čo ste, áno, unáva, tá regenerácia, všetko. Ale dá sa niečo tak na 10 minút proste nejako zvrátiť? Že proste dať im nieč pavok zrovna, ale proste vrátiť do hry. Skôr pracovať od začiatku, od tých hraňajok, pracovať na tom, aby tá únava bola menšia tam na konci. U tých detí to tak... Ja viem. Ak myslíš Hodoni, tam hrali 9 zápasov za jeden deň. Áno, ale všetci hrali 9 zápasov za jeden deň. Ale tam to bolo vidno už 5. zápasu. Ale ja to vám poviem, vyhrávame 15-0, hovorím, nenáhňajte sa, každete na to. Nie, to boli motorové myši. Mne to príde, že popisujete, že je únava nervového systému a že idú na autopilota. Áno, presne tam mi príde, že autopilot. Sa zapína iba autopilot, lebo on už nevládze a proste robí iba to, čo už má akoby zaužívané. Čo robí najčastejšie. Ale či sa to dá nejako na tých 10 minút na 10 minút nie, vy už na to musíte myslieť. No áno, ja myslím, že už keď do toho štádia sa dostaneme, či niečím, ako presne ako ten špávok, čo povedal, čúchnúci, že proste táto človeka to vráti trošku hlavu naspäť. Môžete to vyskúšať. Nehovorím rovno horčicu, môže to byť nejaká citrónová voda. Citrónová, že oni vyznú citrón, nech si vyznie citrón. A tequila. Nie, voda citrónová, hej, kyslejšia, hej. Niečo, čo rozruší tú chuť v ústach nejakou intenzívnou. No ale tak keď si orizol citrón, tak to nakon. Vyskúšajte to, neviem, hej, robia toho case. Na tých 10 dní. Áno, no ale možno sa až na sekundu, že proste... Ale to je nejakým doplnkom. No citrón, čo je hnusné, je to oné... To je len na rozrušenie tej chuti, niečím intenzívne. Ale zistilo sa, že je to skôr kyslé ako iná chuť, že nie slané, nie sladké, ale že tá kyslá, preto horčica, lebo je ocot, hej, preto tá citrónová voda, lebo to má kyslý vnem, hej. Že ten dokáže akoby toto, vyskúšajte to pre deti úplne bezpečné, safe, môžu dať proste citrón alebo zosačku tú horčicu. Vidíte. A vyhrávame 2-1 inak, keby nám bolo. Tiež Slovensko už
Lebo- Ďakujeme. Ďakujeme. Toto, rozložíš to?